Ja si tomto vidíte, dneska si ukážeme, ako urobiť profilovú fotku. Ako ja mám tu takého tigra Gameplay Academy YouTube Club. Ideme, príďte na môj kanál, príďte dole, kliknete na YouTube intra, kliknete na Create. Napríklad si tu môžete vybrať, hej, si vyberiem tohoto orla. Hej. A napíšeme si play Academy. Hej, takto. Dám share, jak vždycky. Download. Šup. Čakám, keď sa nám to nainštaluje. Šup. Hop. A už si to potom môžete nahodiť, hej. Napríklad si to môžete nahodiť, hej, už to logo. Ale to je na vás. Ešte si ukážeme. Dáme tu videos. Hej. Tu máte úplne že všetko. Napijem hamšik amkakva. Hej, klikneme na logo. Kliknem na logo. Máme také, vidíte, úplne všetko rôzne. Ďakujem za prečo odoberáte logo vždy. Tak, to asi tak všetko. Čo musím ukázať. Hej. Toto Gameplay Academy, keď ste si všimli, tam mám bombička. Pre toto video by bolo všetko, čau.